Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS po mimoriadnom výbore pre obranu a bezpečnosť. Na tlačovej besede bude informovať poslanec Národnej rady za SAS Juraj Krupa. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Táto vláda a táto vládna koalícia sa stále viac a viac začína zamotávať do vlastných klamstiev, začínajú sa vynárať stále väčšie a väčšie kauzy, stále sa zahmlievajú rôzne informácie a tak ďalej. Z tohto dôvodu som sa rozhodol požiadať o zvolanie troch mimoriadnych výborov branobezpečnostného výboru k trom rôznym témam. Prvá téma, ktorá na moje veľké prekvapenie aj bola otvorená v rámci diskusie mimoriadneho branobezpečnostného výboru, bola práve tá správa Úradu na ochranu ústavných činiteľov, kde bolo konštatované, že boli vyvodené dôsledky voči niektorým jeho členom. Pýtali sme sa pána ministra, že ako je možné, keď si spomínate veľmi dobre na tie prvé vyjadrenia po tom hanebnom atentáte na premiéra, kedy sa vyjadroval, že nedošlo k žiadnemu pochybeniu, že dokonca riaditeľ UOU, čo mal krv na saku, a že všetko bolo úplne v poriadku, tak ako je možné, že po niekoľkých mesiacoch tu máme správu, ktorá vyhodnocuje, že došlo k vyvodeniu zodpovednosti voči niektorým jeho príslušníkom za konanie, ktoré považujú, ktoré bolo teda podľa tejto správy vyhodnotené ako za nedostatočné. Tak musím konštatovať, že to bolo naozaj miestami až groteskné, pretože na jednej strane priznali, že došlo zlyhaniu pri ochrane premiéra, zo strany teda UOUČ, ale len niektorých jednotlivcov, ale ináč bolo všetko úplne správne. Takže všetko bolo správne, aj keď niektorí zlyhali. Takže tuto vyslovene sa ocitáme vo svete, ktorý si tu vytvára smer, ktorý jednoducho nie je schopný si priznať vlastnú chybu. To bolo presne o tom, že dobre, v poriadku, tak sa poďme baviť, teda akým spôsobom došlo k tým pochybeniam, kde všetko sa stali chyby a tak ďalej. Samozrejme, po nejakom dlhšej diskusii v podstate bolo konštatované, že ten krok, ktorý mal v tom momente byť pri tom atentáte, to znamená, že tam mal byť príslušník UOUČ, ktorý ho mal vlastným telom kryť, tak to sa nestalo. A že teda je to chyba predošlého vedenia a predošlých vlád. Prosím pekne. Čiže asi takto sme sa dopracovali k tejto argumentácii a vyslovene k fungovaniu tejto koalícii. Čiže každú chybu, ktorú oni urobia, za to môže niekto iný. Ďalej tam boli samozrejme otázky, že prečo teda, keď sa tvrdí, že to bola chyba predošlých vlád, že teda aké to boli chyby a tak ďalej. Tak bolo konštatované, že teda asi nedochádzalo k nejakému dostatočnému výciku alebo niečomu podobnému. Na čo boli ďalšie otázky typu, tak v poriadku, tak sa bavíme o výciku. Bavíme sa o ľuďoch z radov UOUČ, ktorí boli pridelení premiérovi, ktorí teda nemali dostatočný výcvik. A nakoniec sme sa dozvedeli, že sú to ľudia, ktorí sú tam že dlhodobo, sú tam dlhé roky, majú dlhoročný výcvik, ale v roku 2020 až 2023 nebol dostatočný. Takže preto v roku 2024 nezareagovali ako mali. Takže toto sú výsledky výboru, branobezpečnostného výboru k správe Úradu na ochranu ústavných činiteľov a teda k tým zlyhaniam, ktorým tam došlo. Čiže boli zlyhania, ale všetko bolo správne. Pýtali sme sa samozrejme, že akým spôsobom budú postupovať ďalej, že aké kroky budú robiť, že ako to budú zlepšovať. Nedozvedeli sme sa nič konkrétne, len že budú teda viacej cvičiť a budú sa viac snažiť spolupracovať aj s NAKOV, teda bývalou NAKOV, teraz už ÚBOK a inými zložkami policajného zboru. Takže ja si dovolím tvrdiť, že to, čo nám prezentoval minister vnútra na výbore, bola znôžka rôznych zahmlievacích manévrov, ktorá dokazuje to, že si nevie obhájiť svoje vlastné tvrdenia. Na začiatku tvrdil teda, že nedošlo k pochybeniam a dnes sme sa dozvedeli, že k pochybeniam došlo, ale za ne môže samozrejme niekto iný. V tomto kontexte myslím si, že
Už je každému jasné, že toto zlyhanie je a myslím si, že je na čase, aby sme sa bavili aj o vyvodení politickej zodpovednosti, nielen voči riaditeľovi UOČ, ale aj voči ministrovi vnútra Slovenskej republiky. Druhý výbor, ktorý som navrhol zvolať, bol mimoriadny výbor k už medializovanej informácii ohľadne plánovaného nákupu oblečenia, tzv. Gore-Texového oblečenia pre policajtov a hasičov v hodnote 21,5 milióna eur. Problém tohto obstarávania je, že sa v podstate celkom dobre podobá na obstarávanie tých sanitiek, či pardon, tých hasičských vozidiel cez jednu schránkovú firmu, kde sú určite nezrovnalosti a kde, ako vidíte veľmi dobre, že to výberové konanie, teda verejné obstarávanie, bolo už dopredu nastavené tak, aby to vyhrala špecifická firma. V tomto prípade to verejné obstarávanie bolo urobené takým spôsobom, že firmy, ktoré by mali záujem sa hlásiť, tak niektoré z nich hlásili do tohto verejného obstarávania, tak niektoré z nich už podali podnet, že jednoducho vnímajú celý tento proces za neférový a netransparentný. A my už dnes veľmi dobre vieme, že kto bude víťazom. V médiách bolo spomenutá firma Gamor Fashion. A ja som teraz veľmi zvedavý, neviem sa dočkať, pretože verejné, akože teda to vyhlásenie toho verejného obstarávania sa má ukončiť v najbližších dňoch. A ja som presvedčený, ja som ochotný sa staviť s ministrom vnútra, Šutajom Eštoko, o jeho hodinky, že to vyhrá Gamor Fashion. Samozrejme, čo sa stalo, je, že tento mimoriadny výbor nebol otvorený. A to nie je prvýkrát, samozrejme, to sa stáva bežne. Za každým, keď sa máme rozprávať o verejných obstarávaniach na ministerstve vnútra, za každým, keď sa máme rozprávať o rôznych pofiderných šeftoch, ktoré sa dejú v tejto koalícii, tak za každým táto koalícia sa akékoľvek diskusie snaží vyhnúť. A to bol aj tento prípad. Tretí mimoriadny branobezpečnostný výbor, ktorý som si dovolil zvolať, bol práve k takzvanému zmieru ministerstva vnútra Slovenskej republiky s pánom Babišom ohľadne kauzy Bureš. Tak na moje ďalšie veľké prekvapenie tento výbor bol otvorený, kde sme mali teda diskusiu o tom, že na základe čoho sa ministerstvo vnútra rozhodlo ísť cestou tohto zmieru a na základe akých právnych analýz dospelo k tomuto rozhodnutiu. Ja si dovolím povedať na začiatok, ministerstvo vnútra Slovenskej republiky si dalo vypracovať právne analýzy, dve právne analýzy od dvoch nezávislých, alebo teda od seba nezávislých ľudí alebo firiem. Jedna firma, je to právnická kancelária, ktorá podľa mne dostupných informácií patrí pánovi Zoroslavovi Kolárovi. A druhú právnu analýzu spracoval pán Baránik, ktorý pôsobil v minulosti ako blízky právny poradca premiéra Fica, potom ako ústavný sudca. Ako ústavný sudca v kontexte práve témy EŠTB sa preslávil tým, že to bol on, ktorý zablokoval návrh na znižovanie výsluhových dôchodkov bývalých EŠTBákov s rôznymi teda jeho právnymi odôvodneniami, že ako to je, neviem, právne nespravodlivé a tak ďalej. Nebudem sa ja k týmto právnym otázkam takýmto spôsobom vyjadrovať. Každopádne to bol on, ktorý zablokoval práve, ale respektíve sa zastal bývalých príslušníkov EŠTB. Zhodou okolností, predstavte si, to bude úplná náhoda, ten istý pán vypracoval analýzu, na základe ktorej odporučil práve ministerstvu vnútra tento zmier, kde ale absolútne ignoroval z môjho pohľadu aj stanoviska Ústavu pamäti národa. Čo sa stalo na branobezpečnostnom výbore, čo je veľmi smutné a poľutovania hodné, pozvali sme si aj predsedu správnej rady Ústavu pamäti národa, pána Sivoša.
Chceli sme, aby aj on sa mal možnosť sa vyjadriť, pretože v rámci diskusie k tejto téme dvakrát alebo trikrát bolo spomenuté aj to, že ministerstvo vnútra spolupracovalo alebo teda si vyžadovalo informácie od Ústavu pamäti národa a že s tými informáciami, ktoré boli poskytnuté, že nebolo spokojné, že neboli dostačujúce. Čo sa stalo? Vládna koalícia odmietla dať slovo pánovi Sivošovi, aby sa mohol vyjadriť. Pritom všetci dobre vieme, že náš Ústav pamäti národa disponuje 11 zväzkami o pánovi Babišovi. A nebudem to nejak ako rozširovať ďalej, len si pozrite vyjadrenia Českého ústavu pamäti národa a iných českých historikov, ktorí sa k tomu vyjadrujú a jasne konštatujú, že teda tam spolupráca bola. To, čo sa urobilo a to, čo sme svedkami, je jednoznačný a jasný precedens. Ja som sa pýtal, koľko takýchto iných prípadov ešte vzniklo alebo bolo v minulosti, kedy ministerstvo vnútra takýmto spôsobom uzavrelo zmier s niektorým z iných bývalých príslušníkov ŠTB. Nevedeli mi odpovedať, ja vám za nich odpoviem, ani jeden. Takže vytvorili teraz precedens, kedy sa môže stať, môžeme očakávať, že budú aj iní príslušníci, alebo bývalí príslušníci ŠTB, ktorí budú sa takýmto spôsobom obracať na súdy a na ministerstvo vnútra a vyžadovať takýto zmier. Nehovoriac o tom, že nám to samozrejme spôsobilo aj negatívnu reputáciu z medzinárodného pohľadu, keďže vieme dobre, akým spôsobom to bolo komentované aj zo strany českých médií alebo českého premiéra. Mňa toto fakt osobne veľmi mrzí, pretože namiesto toho, aby minister vnútra Šutaj Eštok sa stával na stranu tých, ktorí boli prenasledovaní, tí, ktorí boli zatváraní počas totalitného režimu v minulých dekádach, tak namiesto toho sa stavia práve na stranu príslušníkov, bývalých príslušníkov ŠTB. A ja jednoducho nedokážem si odpustiť, ja som presvedčený o tom, že toto je odplata pánovi Babišovi za podporu pána Pellegriniho počas prezidentskej kampane. A takýmto spôsobom k tomu pristupuje. Ja len tak na záver skonštatujem, po len týchto pár malých kauzách, nazvime ich relatívne malých, nehovoriac o tých ďalších, ktoré sa tu hromadia na ministerstve vnútra, na tie hromadné odchody policajtov z policajného zboru a tak ďalej a tak ďalej. Ja som už presvedčený, že minister vnútra Šutaj Eštok by mal hodiť uterák do ringu. Mal by jednoducho opustiť tento post a tak ako už aj sa tu po chodbách šuška, tak si myslím, že pre ňoho bude lepšie a možno aj pre nás všetkých, keď tento post opustí a stane sa predsedom parlamentu, keď si ho teda táto vládna koalícia zvolí. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Nech sa páči, priestor pre otázky. A v prípade, že nie sú otázky, tak ďakujem pekne za pozornosť. Tí ochrankári, ktorí teda zasahovali v tom prípade, nemali na sebe vesty, neboli nejakým spôsobom vybavení. Teda otázka znie, že či toto je nejaké zlyhanie systémové, alebo to bola záležitosť toho dňa. Ja som dala túto otázku, pretože ako ministerka spravodlivosti som mala tú vedomosť, že boli rôzne zásahy, respektíve moja ochrana v rôznych situáciách, ktorá si myslím, že nebola tak vypätá ako kontakt premiéra s verejnosťou po zasadnutí vlády. A preto ma to iba prirodzene napadlo, že som videla, že niekedy jednoducho moji osobní ochrankári mali takéto vesty a niekedy ich nemali a ja som niekedy o tom informovaná bola a niekedy nebola. Takže s ohľadom na to, že sme sa zaobrali otázkou vhodnosti postupu a štandardov, ktoré majú byť pri vlastne ochrane ústavných činiteľov a osobitne pre osobu premiéra, a ostalo tam stále aj počas tých otázok množstvo pochybností, či tie, vlastne tie štandardy a postupy sú nastavené správne, tak som položila aj túto otázku, či vlastne títo príslušníci ochranné vesty mali. Na moje prekvapenie som dostala odpoveď, že nemali.
Tak som sa samozrejme dopýtala viac, že či to proste bolo správne, že ich nemali a od koho rozhodnutia to záležalo. Porozumela som, že to bolo na ich vlastnom rozhodnutí, či ich budú alebo nebudú mať, čo ma úprimne zaskočilo. Ešte keďže tam bol aj prítomný vlastne sám riaditeľ Úradu na ochranu ústavných činiteľov, to znamená, bol vlastne sám pri tom samotnom zákroku. A zjavne ani sám nedohliadol, aby takéto ochranné vesty mali. Na čo som samozrejme položila ďalšie otázky, že potom je zrejme, že aký mohli mať aj postoj vlastne títo príslušníci pri tomto samotnom atentáte, pretože iné je, keď viem, že mám ochranu vestu a s tým vedomím robím daný zákrok o ochranu ústavného činiteľa a iné je, keď ju nemám. Jednoducho, samozrejme, že ja si myslím, že s tým, so si viem to asi každý predstaviť, že úplne s iným rizikom vlastne do toho zákroku vlastne ten predstaviteľ, ten príslušník na ochranu ústavných činiteľov ide. Takže ja som to považovala za zjavné a vážne pochybenie, ku ktorému došlo. A o to viac som rozhorčená, že vlastne k žiadnemu vyvodeniu zodpovednosti nedošlo. A iba náhodne počas otázok sme sa vlastne dozvedeli, že aj k takémuto závažnému pochybeniu tam nastalo.